Vítám vás u nového videjka. Dneska ideme natáčať satanistický nemôžem toto hovoriť, mesto a dobro, scary. Nebolo tam Satan. Ja som sa ako pomýlil. Ale to nevadí. Dobre. Ideme do toho mesta, čo tam pozničíme a neviem, či tam máme autíčko. To by bolo fakt dobre. Sú tam asi ťavy. A keď sa tam dečo spavne, rýchlo musím asi utekať. Lebo... Ježiš. Čau, creeperko. Poď. Poď, creeper. Kok, trafím. A mám to. OK, teraz lietam. Tu je ďavel. Počkej. To villagera. A mám ho. Poď. Villager. Čo mi robí? Je oťavý. To keď ho zničím, asi sa dá čo spadne. Škaj, nech tyrový meč. Yes jazdiť. Jazdiť. Doriti. Jazdíme. Oj, ty kokos. Majťava. Počkaj, ja si nastavím asi vodítko. Čau, tevička. Oh shit. To čo je? Nikel. To také čísla. Neviem, na čo máme riadiť, ale... Počkaj, to je creeper. Čo creeper? Keep. Alebo sme by rýchlo utekali. Rýchlo utekajme. Asi tak. Dektyrový meč. Ojoj, to je pes. Štieka. Doriti. Štieka pes. Doriti. Tak stratil sa takový pes. WTF. To sa ozývajú často zvuky. Keď tu som prišiel. Čas. Nič to nie, ani nebývam. Nebývanie. Ja si tu zrobím dekoráciu. Budem tu mať dom. Tak. Tak truhlica. Budem mať takého psa, tak si dáme blok. A narodenia psa. Tu mali byť prosne tie vajca také. Strážca. Potrebujem. A psa. Pes.
Можемо його називати пес. Зараз мусимо гладити кость. А постіл. Постіл даме. Постіл даме. Вот. Беремо столик. Так, то добре. Робимо тут декорацію, а візьмемо малий дом. Так, веці, труглу. Так, на варення. Так. Що тут? А, висума пса. Тому робимо домчик. Так. А ми будемо на нього кукати. Що він робить? Чи спі? А, чё мой? Я заужмал досить. Эй, ты будешь мой постел, бро. Бро, ты можешь постел. Ты можешь постел. Супер же. Жалко, скочили из моего. Бам-бам-бам. Диамант. Так. Светло. Здравствуйте. Ты кукус? Это кто есть? Дорити! Хоть, блядь, хоть, блядь! Окей, забьем. Его забьем. Вылез вон. Нет, это не вон. Смотрите, тукан. Эй ты, пой вонку. Саутика должен ходить вон. Эй, пой вон. Ходь вон за моего везения. Ты чё? Ходь вонку. Вот. Чё? Сейчас тебя забить. Целуешь без. Неудачи. Ну где? Жмаря. Yes! Дал тут. Окей. Пес, ты чё тут? Эй, не же утечешь ты. Ну, смрадёх.
Počkaj, skúsim dohliadnúť ďaleko. Som mal. Tam to je koľko? Prečo? Čo, bro? To choď do domu. Choď do domu, ty tučná kráva. Kráva! Môžem ťa vyhodiť? Počkaj, ja ju vyhodím. Jarka. Jarba. Nechod tu. Jak? Hej, Poli. A zavrel som. Poli. What? Tako? V mojom dome? Spoň. Joj. Som tu také kamene. Ježiš. Ja lietam. Pojem do tamtého domu a počkaj, ja môžem aj privesiť. Počkaj, ja zoberiem vodítko, ramienok a u mne treba ísť na vece. Počkajte. Ja som nechý. Ja som tu ľudia. Okej. Ja dostanem sa von. Tam je Poli z Peppa Pig. Ujazať. Ty čo? Môj dobrý papagaj. Papi, papagajíčku. Budeš mi liatať. Ježde. Poď. Papagaj. Papagaj. Čo nejdeš? Než tam hore. Hej, papak. Liez dole. Ale ja lietam. Len nestihneš. Jež! Nie! Papagaj! Babo. Abigaj. Papigaj! Papagaja nie poslúcha. Papa, lebo ti zjem nožku. A ja mám lietať. Tak poď. Ty kokos, nechod do domu. Enter. Poli, poď do vody. Nie! Poli. Ježiš, môj papagajík. No super, že plávaš.
A ja mam spojdzičky. Podvody. Papagaj. Oj. 3, 2, 1, opa. Mám spolu. Oj. Ani mój papagaj nie chce iść z domu. Papagaj. Jep, kočov. Dobra, ako som vám to bачил, čau.